Gruzínsko, krajina plná kontrastov, ktorá ukrýva nádherné hory, bohatú kultúru, ale napríklad aj úžasné jedlo. Naša výprava do tohto zakaukaského štátu začala vo Viedni, kde sme ešte pred odletom stihli nie najlacnejšie pivko a po ňom naše kroky smerovali na palubu lietadla. Leteli sme do tretieho najväčšieho mesta Gruzínska, Kutaisi. Let trvajúci menej ako 4 hodiny prešiel celkom rýchlo a po prílete nás privítalo útulné gruzínske letisko, kde sme si bez problémov vyzdvihli kufre a mohli sme vyraziť na cestu do srdca Svanety. Z Kutaisi sme vyrážali uprostred noci. Po niekoľkých hodinách jazdy sme si dopriali krátky spánok priamo v aute. Ako sme sa blížili k mestí, cesty začali pripomínať, že Gruzínsko je naozaj krajina kontrastov. Všade naokolo bola úžasná príroda, ale cesty boli niekedy sami o sebe dobrodružstvom a miestom, kde sme postretávali množstvo zvierat. No, nechce nás pustiť ďalej. Co teď? Sa to tu trošku prispôsobuje kravám celé. Kravská pauza. No a takto to tu vyzerá. No a po takýchto cestách sa tu chodí. Toto je ešte dosť dobrá. To je ešte dosť dobrá cesta. Na každom kroku bola krava či kôň, strašne veľa túlavých psov, ktoré nás sem tam aj ponaháňali, ale stretli sme napríklad aj mačky, kozy či prasatá. Pozdravujeme z Gruzínska. Vítajte v Svanety. Do Mestie sme dorazili ráno, asi po 5-6 hodinách šoférovania, unavení, ale plní očakávaní a pripravení objavovať. Naším prvým cieľom bola reštaurácia Vychnaši. Názov sem napíšem, keďže netuším, ako sa to vyslovuje, kde sme ochutnali prvé gruzínske špeciality. Naše prvé jedlo bolo chačapuri. Ja som si dal adžarské s hutným syrom a vajíčkom, Robo imerecké, ktoré je jednoduchšie, ale obidve boli skvelé. Po dobrom obede sme navštívili miestne múzeum, kde sme sa pozreli na históriu a kultúru regiónu Svanety. Z múzea sme pokračovali na prvú turistiku k vrchnej stanici lanovky Hastvili. Asi je tam pekný výhľad na Mestiu, tak to zistíme. Zaparkovali sme tesne pred vstupom na tento chodník. Dúfam, že to bolo parkovisko. Uvidíme. Plán bol popravde nasadnúť na lanovku, ale tá nešla, keďže sme prišli už mimo hlavnej sezóny. Cesta bola síce na prvý deň bez poriadneho spánku náročná, sa nám veľmi nechce. Ale už sme asi v polovici, tak to asi dáme. Zastrelovaný Kaukaz. Všade je to samé blato. Ale tie výhľady stáli za to. Najmä na vrch Úžba, ktorý so svojimi 4700 metrami nad morom dominuje okoliu. Tento dvojitý vrchol patrí k najikonickejším pohľadom v Gruzínsku. Večer sme sa ubytovali v hoteli Vila Mestia. Na prvý pohľad vyzeral hotel trochu ošarpano, no útulne, ale privítalo nás niekoľko prekvapení. Elektrina nefungovala, čo sa nám stalo aj pri ďalšom ubytovaní v Mestii, takže sa to tu asi stáva častejšie a zámok na dverách si robil čo chcel. V strope na balkóne bol otvorený vchod na povalu, takže sme celý večer čakali, čo odtiaľ vylezie a príde na návštevu. Ja som typoval Samaru. Po návrate z večere, kde som si dal pre zmenu imerecké chačapuri, ja sa však zámok aj elektrina nejako zázračne opravili a nakoniec sme si užili pokojnú noc. Napriek prvotnému zvláštnemu pocitu z ubytovania, tu bolo nakoniec fajn. Milá pani domáca nám pripravila jednoduché, ale chutné raňajky. Dobrú chuť. Párok, zelenina, maslo, čaj či káva, niečo sladké.
Po jedle sme sa ponáhľali, pretože o 10:00 nás čakal odvoz do dedinky Užguli, kde už na nás čakalo zo pár ďalších zážitkov a hlavne posledné dopredu zajednané ubytovanie. Pôvodne sme si mysleli, že pôjdeme maršrutkou, čo sú vlastne miestne mikrobusy, ktoré tu zabezpečujú dopravu. Ale asi nás bolo málo, tak sme nakoniec šli starším Mercedes Jeepom. Odvoz sme si zajednali deň dopredu za $40 na osobu ako alternatívu k odvozu, čo nám ponúklo ubytovanie v Užguli. Potom ráno sme zistili, že zajednávanie dopredu ani nebolo nejak potrebné, keďže pred 10:00 čakalo v centre Mestie viacero maršrutiek a ponúkali nám odvoz. Cesta do Užguli trvala približne hodinu. V jej priebehu sme zastavili pri historickej obrannej vežičke, kde nás miestna babička za symbolické $2 pustila dovnútra, aby sme si ju mohli prezrieť. Jazda samotná sa začala pohodlne, no postupne sa cesta menila, skaly popadané na ceste, blato a úseky, kde cesta prakticky neexistovala. Tu sme pochopili, prečo sem auta z požičovní nemajú povolený vstup. Okrem toho sme po ceste samozrejme stretli aj zo pár kráv. Dorazili sme do Užguli, jednej z najvyššie položených trvalo obývaných osád v Európe, nachádzajúcej sa v nadmorskej výške približne 2100 metrov. Táto dedinka je známa svojimi historickými obrannými vežami, ktoré sú zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO a úchvatnými výhľadmi na Kaukaz vrátane majestátneho vrchu Šchara. Naším ubytovaním bola útulná chatka v Užguli-Kebinsk, kde sme sa mohli ubytovať už od 11:00, tak sme tam hneď šli. Chatka bola jednoduchá, no útulná, aj keď trochu chladná. Medzera medzi dverami a zárubňami dávala zime voľný priechod. Ráno sme síce našli na posteli pár myších hovienok, ale pri celkovej atmosfére nám to vôbec neprekážalo. A tiež tečie voda. Po ubytovaní sme sa vydali preskúmať dedinku Užguli. Robo, chceš byť súčasťou môjho dokumentu? Nie. Sakra. Kamenné domy, zbúchané ploty, bridlicové strechy a zvieratá všade. Psi, kone, kravy. Našim prvým cieľom bol kostolík La Mária, ktorý bol od našeho ubytovania vzdialený pešo asi 15 minút. V areáli sme mohli vojsť do kaplnky, vhodiť do kasičky $5 a vziať si svaneckú sol, tradičné korenie používané v gruzínskej kuchyni. Z kostolíka sme mali opäť krásne výhľady na hory. A je odtiaľto pekný výhľad na našu dedinku, na Užguli. Zamierili sme na neskorší obed do kafe Mariami, kde nám staršia pani pripravila chutné domáce jedlá. Robo si vychutnal ojakuri, mäso so zemiakmi a ja som si dal ajap sandali, čo je gruzínske zeleninové jedlo. Ochutnali sme aj gruzínske červené víno, saperavi. Saperavi. Na zdravie. A teraz si dávame práve gruzínske domáce, to je? Domáce. A volá sa čača. Tak. Tak na zdravie. Na zdravie. Píše.
Dobre, Robo. Takže ideme sem. Asi. A posilnený čačou sme sa rozhodli pre rýchlu túru ku Queen Tamar Castle. Trasa hore bola celkom fajn. Cesta nám trvala asi 1,5 hodiny, čo bolo ale na naše zodraté pety z fajných nových nevychodených topánok celkom dosť. Ale výhľady opäť stáli za to. Tamto je Užguli. Odtiaľ sme prišli. Druhá trasa odtiaľ to by mala byť nejakých podľa mňa takých 30 minút dole. Dolu sme boli asi za hodinku, ale za hodinku takmer neustáleho šmýkania sa a brodenia snehom a hľadania cesty, ale našťastie mapy CZ nás úspešne doviedli dolu. Po príchode do dediny sme zamierili do reštaurácie Stumari, kde Robo objavil najlepšie chačapuri na našej ceste a ja som si dal ostry. Objednal som iba tak, že toto majú, tak toto mi dajte. Vôbec som nevedel čo, ale vyzerá to dobré. Za mňa asi to najlepšie, čo sme tu doteraz jedli. Lebo ty ješ aj niečo iné ako chačapuri? No, mal som dneska prasa, ale to som dal psom. Po jedle sme sa zapísali na stenu vedľa mnohých návštevníkov Užguli, zahriali sme sa pohárikom čači a vybrali sme sa na ubytovanie. Ča. Je to trošku zima. Na ubytovaní nás ráno čakal ďalší zážitok. Tretí deň našej gruzínskej cesty začal jazdou na koni smerom k ľadovcu Šchara. Vyrazili sme z Užguli so sprievodcom priamo z ubytovania. Asi po hodine sme dorazili k reštaurácii Glacier Šara, kde sme nechali kone a vydali sme sa na túru. Cieľ bol dosiahnuť samotný ľadovec, ale únava z predchádzajúcich dní nás zastavila skôr. Našli sme si miesto na oddych pri reke Enguri a tam sme sa otočili späť. Počas tejto kratučkej túry sme ale mali úžasné výhľady. Mohli sme vidieť vrchy ako Šchara, čo je vlastne najvyšší vrch Gruzínska, a ďalšie štíty Veľkého Kaukazu pokryté väčšným snehom. Po návrate k reštaurácii sme zistili, že nás sprievodca medzičasom stretol priateľov a popíjali. Tak sme sa ešte na chvíľku motali, objavili sme neďaleký prameň minerálnej vody a nakoniec sme sa rozhodli vrátiť do Užguli sami, bez sprievodcu. Cesta bola trochu dlhšia, ale kone nám dopriali zábavu, najmä Robo, ktorý si vyberal vlastné cestičky mimo chodníka a celkovo si asi dopriaval vlastnú turistiku. Poslúcha? Vôbec. To je cirkusový koň toto. No vidíte. Môj ma chce zabiť. Takže konec sme odparkovali a ideme na verím Boha nájsť maršrutku at the bridge. Dúfam, že nájdeme. Dovidenia Užguli.
Mestie sme si dopriali dobrú večeru, tento raz som si nedal nič tradičné gruzínske, ale dostal som chuť na kari. Z reštaurácie naše kroky smerovali do hotela. Naše ubytovanie v hoteli Lamiš bolo najkrajšie z celej cesty, čisté, útulné, dokonca sme mali oddelené izby v cene jednej, keďže sme sa ubytovali na poslednú chvíľu a dvojizba ešte nebola pripravená. Elektrina opäť chvíľu nefungovala, ale to nás už veľmi neprekvapilo a po nejakom čase, ako sme očakávali, znovu naskočila. Ráno nás ale čakal problém. Máme malý problém. Po niekoľkých neúspešných pokusoch hľadania kompresoru na benzínke sme nakoniec našli autoservis, kde nám ju asi za 20 lari v nedeľu ráno opravili. S týmto za nami sme sa po nákupe suvenírov vydali na cestu do Kutaisi. Mysleli sme si, že stihneme aj nejakú zastávku, napríklad Martvili Canyon, ale ten defekt nás bohužiaľ o tento čas obral a stihli sme len rýchle jedlo cestou a v Kutaisi sme si dopriali večeru a pivo na rozlúčku s Gruzínskom. Skoro ráno sme zamierili už len na letisko a naše objavovanie Gruzínska končilo. Toto objavovanie bolo krátke, no napriek tomu sme videli veľa krásnych miest. Veríme, že sa sem ešte vrátime na dlhšie, aby sme objavili to, čo sme tentokrát nestihli. Tak ahoj.